Zdravím vás, rybári. Nachádzame sa na mieste číslo 6. Toto miesto je tiež ohraničené bojkami, ako každé jedno naše. Od pravej strany až k brehu. Veľmi dobré je tu chytať v tých príbežných partiách, vypadnutom strome, tam sa tá ryba nachádza. Čo musíme spomenúť, na tomto mieste sa nachádza aj chatka, ktorá je pre jednu osobu, alebo taký manželský pár by som to tak nazval. V chatke sa nachádza aj sprcha a vécko, takže všetko je tu prichystané pre vás a radi vás na tomto mieste uvidíme.